Dobrý večer, volám sa Ľubica Mildejová a som z Banskej Bystrice. Bakalárske štúdium som ukončila tento rok na Fakulte architektúry odbor priemyselný dizajn. No a do tejto súťaže som sa prihlásila s mojou kolekciou návrhov, ktorú som nazvala Hviezdy. Inšpirovala som sa hviezdami, hlavne teda preto, lebo hviezdy pre mňa predstavujú zdroj najsilnejšieho svetla a čierna farba modelov, ktoré som navrhla, s týmto vlastne korešponduje ako farba nočnej oblohy. Keďže toto svetlo hviezd dokáže preniknúť až z obrovskej diaľky, tak mi to prišlo akože celkom zaujímavým riešením pre tému súťaže tohto roka. Toto je jeden z modelov vlastne z mojej kolekcie, ktorú onedlho uvidíte a keďže mám veľmi blízko k architektúre, takže v týchto návrhoch som viac menej pracovala s geometriou a s takými prísnymi tvarmi a snažila som sa dosiahnuť istý minimalistický dizajn, teda, ktorý je mne blízky a myslím si, že dokáže prezentovať takú skutočne silnú a zaujímavú osobnosť, ktorá nepotrebuje nejak zaujať výraznými farbami a výraznými modelmi, pretože je si istá tým, čo sa skrýva vo vnútri. Takže teraz by som chcela prezentovať moju prvú módnu kolekciu, ktorá bola inšpirovaná hviezdami a takisto chcela reflektovať súčasnú situáciu, kedy všetci sa veľmi zaujímame, možno až prehnanie o život populárnych osobností a teda dúfam, že sa vám bude páčiť. Príjemný večer.